Dočkaj, otvorím dvíra. No, môžeš, poď. A už sa nedá ďalej. Joj, tieto dvere na keru Marliku mám, dám do faka. No poď pekne, poď. Tak, a teraz sa vytoč. Však nejde to tam, joj. Bacha, však to mám stenu z polystyrénu. Pome na kant. Počkaj, skúsme to takto. Do čerta, som vedel, že mám objednať službu cez okno, ale potom bude rozbité. Však len si nekúpil. Presne, však to by mi stará dala. No čo, nedáme to tam? Však mi zábradlie zničíš, trošku berohľad. Však dobre, čo si jak? Ja to tam montujem pol roka, teraz mi to skrivíš. Až tak uďafájať, poď sem, friško. Ty si manták? Ja som manták, tu máš nožík, vyreš to. Ja som točil s obrazom a nešlo, veď. Pána, taký pekný obraz by to bol. Neboj sa, bude krásny. Tu máš. Aspoň zakúrim s tým večer. No, skúsme? Nejde! Ak by sme len... Toto hovedo tu zavadia, odpílim. Počúvaj, toto mi ale nenapadlo. Ej, to by horelo. Polož to. Nejde to absolútne. Tak ja neviem teda, že to... Spravme z toho také rezy, jak Anča minule robila, že kokosový, citronový, punčový. Vykonám. Joj, si nemala nespomínať, by som si zjedol také rezy fajné. Však si mal na obed veľké McMenu, nenáš ranec jeden. Dobre, ticho, poď, ideme sa zahrať. Počúvaj, však škôlku máš za sebou, čo tu vymýšľaš? To je taká hra, že pekseso. Ja by som povedal, že pucle, ale zložil si to na pána. A hen to nechceš dať preč? Či ja mám za všetko robiť? Ale nehubuj, však aha, už to tlačím preč. No, poď pekne sem, budem ti podávať. Jasné, ja budem zas pribíjať, si prsty do gabem. Však ale to ako pribíjaš? Sa radšej nebudem ani pozerať na to. No, však ale drží aspoň, nie? Nedrží. Vyťahuj. Čo som sa ja nazbieral týchto v dielni so starým báčim. Hej no, pamätáš, ako si usral, že evakuovali školu? Pánečku, ani nehovor. Joj, však ale mi neprevrtaj hlavu. Joj, ale prekrútilo. Žiješ? Nevieš jesť lyžičou polievku, nie to ešte vrtať. Už to neber do rúk. Takýto chmat ti dám, aha. Počkaj, mám nápad. Fajno tá, drží. Natrieme ako masielko na chlebík. Ej, ako nám to ide, bysťu. No však, ja mám za sebou 2 ročníky na základnej škole na rozdiel. Ale drž hubu, chleba natierať ma ešte v plienkach učili. No, ale nenaučili ťa, ako vyzerá obdĺžnik. Čo? Však to... Aha, toto nie je obdĺžnik. Si to gabal. Však ale to nie je naozaj obdĺžnik? Nie, ty chumaj, na. Čil to musím. Jaj, zasekať. Ale chytať viem, to je dobré. Pozeraj sa teraz. Ukážem ti, ako vyzerá obdĺžnik. Ale však ja viem, ako vyzerá, to je ten útvar s troma cípmi, uhlami a stranami. Tá pitónová veta či kera háveť. Toto je obdĺžnik. Jaj, tak hento, čo som vravel, bude asi stvoriť. A vymeníme sa. Pohodka, natierad ven od plienok. Počuj, nevybehneme na jedno potom. Švorc som starý môj, na tento obraz som dal posledné, aj to som starej zobral, mala pod vankúšom. Nechaj tak, zaplatím ti ja. No počkaj, idem pozrieť. Vďaka, susedko, tu máš. Jakže? Však... Faša, si to gabal. Zas to musíme vyklepávať, porazí ma. Točkaj, že koľko unesiem? Aha. No, tak zase si zahráme pekseso. Pucle, ty manták. No, čekuj, aká zasratá je tá stena. Hej, veru, dáme to na inú. Dám sem kredenc. Hej, daj, dáme aj skriňu. Výborné, dajme sem všetko, tieto skriňe od Mongolca slúžia fajne. Ešte ketinky a hotovo. No a kde bude obraz? Aha, čekuj,
Však henta môže byť. Peknú stenu tu mám, veru, ani neviem, že ju mám. Odmeráme si. Píš 2 decimetre. 2 decimetre. 300 milimetrov. 300 kilometrov. 20 centilitrov. 20 centimetrov. 20 centimetrov a 2 metre. Mám zapísané. No, stena má... Počkaj, si riadžem vercaj. Ja zatiaľ vypočítam. Takže... 3 kilometre plus 20 centilitrov... Opa, no koľko je to spolu? No dávaj, A1 krát B3 na druhu plus 2 metre deleno 300 kilometrov, to máme... Doška, nejako veľa čísel tu mám. No, vypočítané. No, aspoň niečo ti ide. No, kde dáme značky? No... No čo tu pozeráš ako na Monu Lízu? Rob dačo! Ticho! Rozmýšľam, aby to bolo na decimeter presne. Moment. Na čo si prišiel? Zahrajme pucle. No, dobre no. Toto by išlo tam, toto dáme hentam, tým pádom to bude takto. To mi nejako nevychádza. Ej, bisu môj, mám riešenie. Všetko to nalepíme na koberec. Ej, a pokrovec od Egypťana chce zničiť? Ale však aj tak sa s ním nedá lietať. Vyrežeme pekne. Jo, aké bzdochy tu máš. No, dávaj, zavesíme. Drží fajne. Ešte dáme pôvodný obraz. No ukáž. Aký sme čačaní. Joj, starý môj, ale sme my si kulovia. Čo to? Obraz padol. Poďme na to orošené pivo, lebo mňa tu dzigne.